Základná umelecká škola Ivana Balu oslávila v novembri minulého roka 25. výročie založenia. Aj preto sa rada školy a vedenie mesta spoločne rozhodli zvýšiť jej umeleckú úroveň, a to poskytnutím finančných prostriedkov na nákup nového klavíra. Na návrh základnej umeleckej školy po posúdení rady školov a takisto poslancami a vedením mesta sa vedenie mesta rozhodlo teda, že bude iniciovať a do návrhu rozpočtu na rok 2017 dá práve nákup klavíra v hodnote 13 000 eur. Klavír sa už nachádza v priestoroch základnej umeleckej školy. Je to koncertné krídlo značky Petrov P4 a radí sa medzi strednú triedu klavírnych nástrojov. Je to trojročný nástroj v kondícii nového nástroja, ako vidíte sami. To sa nám podarilo zohnať za tých 13 000 eur, 26 000 nástroj, takže myslím, že to bola výborná kúpa. Nástroj znie veľmi dobre, ešte si sadá prakticky, aj keď je trojročný ten nástroj, je minimálne hraný, takže ešte potrebuje nejakú tú svoju dobu, aby sa vyhral, a potom sa ešte postupne doladí. A takto už zniejú prvé tóny nedávno privezeného koncertného krídla. Nástroj, ktorý nám chýbal na škole, či už klavírnom oddelení alebo huslovom oddelení, pretože vieme, že husle, flauta a ostatné hudobné nástroje potrebujú korepetíciu. V tej huslovej oblasti naša škola dosahuje vynikajúce výsledky, takže si myslím, že pre tých korepetitorov to bude dobrý odrazový mostík pre tie medzinárodné súťaže a takisto pre naše klavírne oddelenie, ktoré sa môže, alebo samotní hráči, aj učitelia, pedagógovia posunúť niekde ďalej. Koncertné krídlo bude mať premiéru na hudobnom festivale Ivana Balu. Jeho 21. ročník sa začne už 9. mája. Klavírna súťaž bude na tomto klavíri, pretože v minulosti už súťažiaci sa sťažovali na nástroj v Mestskom kultúrnom stredisku, ktorý je už tzv. Vyhraný nástroj, ktorý potreboval generálnu opravu. Takže sa veľmi tešíme na tento festival a že máme tento nádherný nástroj. Festival Ivana Balu má veľmi dobrú úroveň, nie len na Slovensku, aj zahraničí. Čiže má tradíciu a si myslím, že tí účinkujúci, ktorí tu na budú, ktorí budú súťažiť, tak si tento nový klavír zaslúžia. V uplynulý týždeň si tiež základná umelecká škola pripomenula 40 rokov od úmrtia Ivana Balu. Rodák z Dolného Kubína bol jedným z najvýznamnejších slovenských operných kritikov. Vo svojich recenziách sa venoval dramaturgickým a interpretačným otázkam. Jeho kritiky sú vhodným prameňom pri hodnotení formácie našej národnej opernej ustanovizne v medzivojnovom období.